Pekné kvety, ale ne, ale ne. Poznáte Separa? Jasné, to je ten poteto. Áno, áno, tak máme pre vás takú jednu zaujímavú výzvu. Ak nám dokážete zarepovať aspoň krátky úryvok zo Separovej pesničky, tak vyhrajte Neviem tresku. Vnúčata si niečo púšťajú, ale je to tam také nejaké, že o kvetoch, že? Áno, áno, áno. Že pekné kvety, ale ne, ale ne, ale viac neviem. Wow! Čože? Pekné kvety, ale ne, ale ne. To sme vôbec akože nečakali, že toto zaspievate, wow. No tak tým pádom vyhrávate svoju výhru. Vyhrávate, a viete čo, to si zaslúžite určite viac. Tak tu nám máte Neviem tresku, máme ju v spolupráci so Separom a to bolo niečo úžasné, wow, to sme vôbec nečakali, super. Tak vám ďakujeme. Tak majte sa, pekný deň.